Ja pojď, chyť ho. Poď, pomoc ma. Áno, chodte. On vie to, čo to má. Ľubo, že ty sa ne... Poď sa na nohy, lebo to je sa budeš to mať jednoduchšie. Ľubo, ty aj... Dole. No neviem. Počkaj, nech ma rozvíjaš baranky. Áno, stupni na krk. Počkaj, poď ho rozviazať. Ľubo, drž. Ja viem, ale... Jak sa volá nebudú. Poď! Drž ho! Drž ho! Okuliare mu dajte dole. Máš? Ja ho držím. Rene, nebudeš to dovoleť. Jebne si hlavu. Dobre. Počkaj mi gaťu padli. On sa nebráň, mu daj tepla. Nebráň sa, nebráň sa. Len skontrolujeme túto. Neboj sa, tam je dobrá voda. Komu vyzuj. Ani blato tam není, taký budeš čistúčky. A ešte sa opúť pekne, aby si bol čistý. Bude to krásne kúpanie. A dobrá je. Ešte, že mám druhé tepláky za sebou. A čo sa už? Teplá je? Hej. Jasné, že je teplá. Robo, pusti trošku horúcej. My sme boli za veľkou, pozri, teplá je, pravda? Ahoj, Josárko, pozri, ako bude dobre. Teraz ja zavidíme. Aha, pozri, ako bude dobre teraz. Ja som vedel, že máme stiah. Aha. Čisto, Čo to bolo? Čo to bolo? No, však počkaj. Hodili s ruškom teplú. A ešte mi teraz zaniesol auto dozadu. Biele ponožky. Dobre sa, raz, dva sa A ja som utrpel. Ja si ho to dostavím, že to dostal normálne. A tam ste hodili do hejta. To bolo čisté. čisté úplne. Neskúpa len teraz na Kamilo, tam akože dobrá voda. Pečo, budeš zdravý. Aký je pekný, ale pekný umiel, že? Pravda. To ste odkedy, toto zhodili? No, No, že to prvé bolo tam. si to všetko opral. Aký pekný išiel stade. Vlado, natáčaš? Ja sa uslyší točí. A tako to bol nápad mňa znovu. Aby ti bolo hlúpo podať. Poď sem, poď ja Poď pomoc. Všetci tam chodte. Miro, uďali sa všetkými dromy.